Michal, čo tu skladáte? Lego. OK. A okrem toho? Okrem toho zoslabovač basov. Zoslabovač basov? Tak. Čo to znamená? Prečo to robíš? To, že keď to dáš tento subwoofer do malého priestoru, tak to bude strašne dunieť, tak práve preto kamarád si spraviť zoslabovač. Tie zoslabovače sú už legendárne, povedz mi. Môj prvý zoslabovač o tom tvojom prvom. Ten bol príliš úspešný, hej? Tak bol až veľmi zoslabujúci, pretože z 50 W som spravil -3. Zoslabilo to až príliš. No až na to, že zo spodu som to ešte zabudol. Nevadí, dáme ďalšiu vrstvu. A tu máme letovačku. Keď nesedia legové súčiastky, tak sa robí toto. Štýl. Ak sa pozrieš na mňa, tak vidíš umelca. Puče málo. Čiže to je Lego? Vidíš štýl, ak vidí. A Evičke to nebude chýbať? Viem, že to zistím. Máš jedinečnú šancu sa Evičke ospravedlniť, ak by jej to vadilo, ja to tam potom strihnem. Evička, viem, že si to veľmi chýbať nebude, ale keby ho, tak sorry. Prečo sa im donesol zo svojho Lega? Pomáš šechať. Čo hľadaš, Michal? Pásku. Akú funkciu bude plniť? Estetickú. Vysokoprofesionálni elektrickí odborníci. Dúfam, to žiadne nepozerá. No, Michal? A práve je to dokončené, ideme to vyskúšať. Bude to proste ako pán. A štýlovosť je v tom, že nie ako všetky moderné sú malinké, tak práve tento je výnimočný v tom, že je veľký a ešte aj moderný boli farbami. Proste je pestrý. Swag. Proste presne na objednávku, centimetre malá odchýlka, ale presne tak ako chcel. Dokonca aj pripevniteľnosť dostávanej skrine, zabudovaná z obidvoch strán. Takže myslím, že bude spokojný. Počuj, Michal, a čo keď sa to chytí? Tak som to domyslel samozrejme, ako aj všetko ostatné. Tak práve preto to bude fungovať, to už nechám na užívateľovi buď ako lampa, alebo ako svetelná technika do hudby. Keď to uberie takto, tak tá svetelná technika trošku ubudne, ale trošku som popalia ruky, ale tak má mať rukavice a keď to dá sem, tak mu totálne zhorí ruka, lebo to ide ťažko, ale tak zase to bude viacej svietiť.